Tak, zdravím vás. Máme tu ďalšiu nádrž. Tejto nádrži je taký mix rok a pol starých rýb, ktoré boli zlovené mesiac dozadu. Takže môžeme sa pozrieť, že z tých 15 cm rybiek, že ktorá ako narastla a ktorá ako vyzerá. Takže máme tu dvojročné ryby, ktoré mali štart túto jar vo veľkosti približne 15 cm. Čiže tu vidíme, že ako variabilne tie ryby rastú. Môžeme si povedať, že prečo tak rastú a možno ako budú ďalej sa vyvíjať. Takže všimnime si, že máme tu dve lysešovy, tieto dve, a tie sú výrazne menšie. Takto aj býva, že väčšinou tie lysé ryby trošku pomalšie rastú, ale zase závisí od chovateľa a závisí od podmienok. Samozrejme, tieto ryby mali rovnaké štartovacie podmienky, ale sú výrazne menšie. No, a potom tu máme vlastne ryby, ktoré boli kupované ako šovy. Niektoré ešte ani ako šovy veľmi nevyzerajú, ale predpokladám, že budú vyzerať. Takže máme tu tieto dve lysé šovy. Tak, mám trošku výhrady k pigmentu, ale predpokladám, že ten sa urobí hneď na jar v lete, keď pôjdu na slnko. Vidím tu veľmi peknú kresbu na hlave. Je tu trochu veľké pole tej červenej, ale je tu biela, takže mne sa táto ryba celkom páči, ale nikdy to nebude špičková ryba. Ale všetko treba riešiť v relácii k nejakým peniazom, za čo tá ryba je. Hej, toto je najväčší problém, že niekto mi príde s nejakým mobilom v ruke a ukazuje mi nejakú fotku z nejakej výstavy, nejakej ryby, ktorá stojí 30 000 eur a chce, aby som mu takú našiel medzi tými malými, ktoré my predávame po 50 eur. Tak to sa nedá. No, tu je pekne vývoj viditeľný tej čiernej a toto sa tu dofarbí a vznikne tu asi Y-ko. A to sa mi veľmi bude páčiť. No, takže keď si porovnám ja tieto dve ryby vedľa seba, tak táto jednoznačne menšia sa mi páči viac. Takže tá by vyhrala, aj keď momentálne tú kresbu nemá zďaleka takú dobrú, ale určite bude lepšia. Otázka je, že či bude aj rásť, lebo zatiaľ to tak nevyzerá, ale môže sa rozbehnúť kľudne, keď bude mať tá rybka 3 roky. Takže ich vrátime naspäť. No, teraz, na rozdiel od videa predtým, konečne tu máme nejaké ryby, ktoré sú aj lepšie, aj slabšie, alebo sú také menej homogénne. No, pre mňa najviac sa mi páči táto ryba, lebo má takú najkomplikovanejšiu kresbu, ktorá sa ešte ďalej bude vyvíjať, táto šova. Tu vidno, že pekne je tu nejaký nábeh čierny, tu sa niečo dofarbí, tu to vidno, hej, tu je to ešte nedofarbené, takže toto pokladám za veľmi ako nádejnú rybu a veľmi sa mi páči. Čiže toto je pre mňa jednoznačne číslo 1 momentálne, ale asi aj v budúcnosti. No, tu vidíme podobnú rybu, ale úplne inej stavby tela. Takže Japonec by si oveľa viac cenil už len kvôli stavbe tela, aj keby mali kresbu veľmi podobnú, tak túto. Toto ale môže byť aj tým, že tá ryba je mladá a môže to byť samček, ale tiež tu pekne vidno, že pozri sa, jak tu tá čierna sa už začína dofarbovať a je pekne rozložená po celom tele. Hej? Takže toto je ako veľmi nádejná ryba tiež. Táto má nedostatok tej čiernej, ale tu ju už vidno naznačenú. Hej. Aj tu vidno, že tu sa už robí čierne pole. Čiže niekomu, napríklad mne sa tieto ryby, ktoré majú viac bielej, môžu veľmi páčiť, pretože väčšinou tie šovy sú s veľkým prebytkom červenej.
čo si tu kto vyberie. Ja napríklad niekedy by som možno uprednostnil túto najväčšiu rybu, lebo mne sa páčia veľké ryby, aj keď tam môže byť nedostatok v tej kresbe. Ale všetko je vlastne otázka aj toho, že za akú cenu tá, ktorá je. Čo by som si dal do svojho jazierka, tak asi by som skúsil túto veľkú a skúsil by som túto a videl by som, že ako sa to ďalej bude vyvíjať. Takže to sú šovy. Tak, máme tu už konečne niečo iné ako červeno-biele ryby. A môžeme sa na to pozrieť, že čo sa nám ako páči, a tu je zložitejšie porovnávať, pretože tu máme rôzne variety. No, máme tu tzv. Kawari monovarietu, čo je vlastne všetko, čo nevieme určiť, a to je jednoznačne táto ryba, ktorá každého zaujme hneď na prvý pohľad. No, že čo to vlastne je. Nevieme, že čo to vlastne je, ale môžeme sa o tom baviť, čo by to mohlo byť. Ale poviem to tak, že sa mi páčia tie veľké lesklé šupiny na tom. Je otázka vody, že do akej miery ten pigment bude sfarbený tak alebo tak. Je to niečo ku Benikiko Kuriu alebo čosi podobné. Tieto dve to môžu byť takisto Benikiko, alebo niekto to môže nazvať Dojcu Kujaku. Táto je viac do žltá, táto je do červená. A potom tu máme takého klasického Kikusuja, ktoré zvyčajne rastú trošku menej, ale už som mal aj ryby, ktoré mali 70 cm a narastli u mňa na 70 cm. No. Potom je tu ešte jedna, a to je Hiutsuri. Hiutsuri je vždycky viac, ide do oranžová ako do červená. Zvlášť takáto ryba s prebytkom tej čiernej. No a môžeme si povedať, že ktorá ryba sa mne ako páči a čo si o nej myslím. Takže pre mňa najzaujímavejšia z pohľadu takej kresby a tak ďalej je pigmentu je táto ryba. Je tento Kikusui, má pekne pigmentovanú, pekne má rozloženú kresbu, veľmi pekná biela. Jediný problém je, že v tých podmienkach, ktorých bola a bola s týmito trošku dominantnejšími rybami, tak sa možno menej dostala k potrave a je celkové taká menšia. Ale je to pekná rybka. Na druhom mieste mňa zaujala asi táto. Mohla by byť tá kresba aj predelená, ale má pekný ten rad čupín, nemá nejakú tam výraznú deformáciu, nejakú výraznú nesúmernosť. Pekne ten násad tých prsných pútie má sfarbené, sa mi páči. Táto je taká dožltá, čiže keď sa niekto má takúto oranžovú, tak chce aj takúto dožltá. Pekne má súmerné tie pútvy, čiže to robí tú rybu zaujímavou. Táto rybka, to je Hiutsuri, a táto už má zjavný dostatok, že tam je skutočne prebytok tej čiernej. Čiže táto rybka to vykompenzuje tým, že bude lacnejšia. No, tieto Hiutsuri dokážu naraz kľudne na 80 cm, čiže tam by problém asi v raste byť nemal, keď jej niekto dá dostatok priestoru a potravy. No a na záver vlastne toto Kawari, takže keby som ja, tak si kúpim toto Kawari, pretože takú rybu nemám a taká ryba je originál a druhá iná už ani neexistuje, lebo tam je taká rozmanitosť tej ryby. Ten pigment sa mi páči, že je tak súmerne spravený, ten biely na tej čiernej hlave. A toto sa úplne uvidí, že čo z toho vznikne. Či tam vznikne nejaká kresba, alebo nie. No, takže ja by som si dobral túto. No a z takého hľadiska nejakého hodnotenia, to ste vlastne počuli. Je to na každého osobných preferenciách. Jediné, na čom sa zhodne asi každý, že táto rybka je najslabšia, ale bude asi tak niekoľkonásobne lacnejšia ako ktorákoľvek z týchto. Podľa toho treba aj vnímať tú konkrétnu rybu. Ináč takto sa mi to tu aj celkom páči, ako taká zaujímavá skupinka aj do jazierka. Len tento Hiutsuri by sa viacej hodil k tým Showan Sanke, lebo to je vlastne
skôr tá Gosanke skupina. Tak, verím, že niečo vám toto moje hodnotenie prinieslo a na budúce urobíme zase nejaké iné variety. Tieto ryby môžeme nehať plávať